Začiatok stretnutia 10. kola prvej hádzanárskej ligy žien medzi Močenkom a ŠKP Bratislava bol vyrovnaný. O 9. minúty hostky začali domácim odskakovať, v 15. minúte viedlo ŠKP 10-8 a v 17. už 12-8. Junior napriek viacerým nepremeneným príležitostiam dokázal rozdiel znížiť na 2 presné zásahy. Dvojgolový rozdiel však dlho nevydržal a hráčky ŠKP sa opäť dokázali vzdialiť od domácich na viacgolový rozdiel. V 27. minúte dokonca hostky viedli až 21-14. Hrozivý rozdiel dokázali dokonca prvej časti domáce znížiť na 5 gólov. Prvé dejstvo vyhralo ŠKP Bratislava 22-17. Po zmene strán si hostky rozdiel dokázali udržať až do 41. minúty. Junior pridal a postupne dokázal náskok ŠKP znižovať. Viackrát domáce podržala brankárka Karlubiková. V 50. minúte znižila Bolfová na rozdiel jedného gólu 28-29, o niečo neskôr Cucorová na 29-30 a v 53. minúte vyrovnala Dobišová na 30-30. Junior mal šancu dostať sa do vedenia, no zaváhal v zakončení. ŠKP sa po góloch Zámečníkovej a Bahorecovej dostalo do vedenia na 32-30. Močenok vyrovnal presnými zásahmi Rábekovej a Dobišovej. V poslednej minúte dostala hostky do vedenia Zámečníková. Junioru sa už vyrovnať nepodarilo a tak podľahol ŠKP Bratislava 32-33. První poločas si myslím, že sme predvedli peknou házenou. Bohužiaľ druhý poločas, jak je u nás víkend, tak sme měli špatný začátek. Ale druhý začátek, ke konci sme to zvládli. Z taktického hlediska to nebylo úplne nejlepší. Hráčky neplnili to, co sme si řekli šatne, ale na konci sme to zvládli. Dva rozdielne polčasy. V prvom polčase jedna katastrofa, nepremenené šance, zlá obrana. V druhom polčase jasne doháňať 5-gólový náskok proti takému súperovi je veľmi ťažké. No ale v závere ešte to bolo ako tak, že na remizu, ale zas sme urobili školácké chyby. Preskok tam, vybehnutie zbytočne. Na druhej strane Miška teraz dostala 2 minúty, ale to nehovorím, to je kolektívna hra, prehral ho celý kolektív. Je škoda, lebo aspoň ten bod sme si za ten druhý polčas zaslúžili. V neúplnej tabuľke jesenej časti prvej hádzanárskej ligy žien patrí junior Močenok po odohraní 8 zápasov, zatiaľ 4. miesto.